Žilinské divadlo ponúka poslednú premiéru tejto sezóny. Hra Zlodej je príbehom 12 ľudí. Tí na prvý pohľad nemajú nič spoločné, no postupne sa otvára to, akým spôsobom sú životy týchto postáv prepojené. Je to naša druhá skúsenosť s Deolo Her v tomto divadle. Robili sme minulú sezónu na konci predstavenie Modrofús, ktoré dopadlo celkom dobre a malo nejaký ohlas mimo divadla na nejakých festiváloch a tak. A keďže je to jedna z mojich obľúbených autoriek, tak okrem toho, že sledujem to, čo napíše, proste, tak ma hlavne zaujal tento text takou nenápadnosťou toho, ako sa ten príbeh odvíja. Potom sa nechal unášať nasledujúcim tichom a pohol sa, až keď opakujúce sa pišťanie vystupňovalo tón. Vtedy natiahol ruku, zašmatral po vypínači, ktorý našiel naslepo. Je tam niekoľko takých ako keby príbehových liniek. Je tam my, ale v inscenácii sme to v princípe aj vizuálne, ale aj tematicky rozdelili na príbeh linky, na príbeh alebo na linku toho Fina, to je to syna, po ktorého kontakte ten otec veľmi túži a ktorý celý čas je vlastne ako keby trošku mimo hry vôbec celé. A potom máme druhú linku a to je príbeh tých zvyšných ako keby 11 postav. Je tam linka proste tehotnej mladého dievčaťa, ktoré nevie, či si to dieťa má nechať, pretože nepozná svojho otca. Je tam príbeh proste lásky dvoch ľudí, je tam príbeh nejakého finančného vzťahu medzi tým Finom a jedným z nich, tie postavy sa aj zdvojujú. Je to veľmi komplikovaná štruktúra, ale zároveň je to ako keby veľmi zaujímavé na tom pracovať. Áno, presne takto to povedal. A ty tomu to veríš? Prosím ťa, povedz mi, odkiaľ má Holandsko? Odkedy v Holandsku potrebujú nemeckú vedúcu supermarketu, čo? Viacero postav v tejto hre sa volá Thomason. Thomason je taký japonský vynález. Thomas je postava, ktorú divák bude vidieť vo svojom osobnom živote a vo svojom pracovnom živote. A to, ako okolnosti z osobného života zasahujú do jeho práce a zase naopak, ako to, s akými ľuďmi sa stretáva v práci, ovplyvňuje jeho osobný život, ktorý sa nakoniec neskončí šťastne, hoci on urobí takmer všetko preto, aby to tak bolo. Moja postava je možno trošku bezvýznamná v tejto hre, ale je to skladačka rôznych osudov ľudí, že je to nejaká spevačka v bare, ktorá čaká na svojho manžela 43 rokov, čo je také bizarné, ale ona vlastne stále čaká, že on príde a že nejakým nedopatrením odišiel. Že je to vlastne taká tragikomická postava. No vôbec ako táto nemecká dramatika sa mi vždy páčila a je to taký súčasný stav našich vzťahov a tohto sveta, ktorý je odsudzený. A vlastne tieto postavy sa tu dostávajú do nejakého súvisu a táto Ira, ktorú hrám, takisto má taký krátky filozofujúci monológ o tom, ako človek môže premarniť svoje dni. Newfound schoval pod chvost medzi zadné labky blízko konečníka. Zavrel oči. Ale ešte aj spánku striehal.